Využijem tento priestor, keďže ide o vás ako novinárku BBC. Ja som si včera prečítal článok, ktorý ste napísali o tejto udalosti. Ja chcem vás veľmi úctivo požiadať, aby ste si fakty, o ktorých píšete, overovali. Aby ste nečerpali len z názorov politických komentátorov. Poviem vám prečo. Pretože vy ste vo včerajšom, neviem, či to ste boli vy, ale BBC uverejnilo informáciu o Robertovi Ficovi, kde píšete, že to bol pôvodne ľavicový politik, ktorý dnes už je pravicovým politikom. To sú vaše slova. Tak chcem iba do BBC odkázať, že Robert Fico je predsedom vlády, ktorú tvoria dve sociálno-demokratické strany. Strana Smer a strana Hlas spolu so Slovenskou národnou stranou. Čiže je ľavicovým politikom. Aj keď nie je predsedom mojej strany, je to ľavičiar. Ďalej o pánovi Ficovi hovoríte, že sa zradikalizoval a je proti Európskej únii. Tak vás chcem upozorniť, že pred dvomi týždňami sme tu mali oslavu vstupu do Európskej únie a že Robert Fico aj celá táto vládna koalícia sa hrdo hlásia k členstvu v Európskej únii. Aj novozvolený prezident jasne deklaroval členstvo Slovenskej republiky v EÚ a NATO. Ďalej hovoríte o tom, že táto vláda, ktorá tu stojí, je proti pomoci pre Ukrajinu. Doslova citujem, proti pomoci pre Ukrajinu. Tak vám chcem do BBC oznámiť, že táto vláda mala pred niekoľkým časom rokovanie s ukrajinskou vládou na východe Slovenska, kde sme sa dohodli na konkrétnej pomoci. Jediné, čo odmietame, je posielanie zbraní na Ukrajinu a predlžovanie tohto nezmyselného zabíjania. A za tretie hovoríte o tom, že Robert Fico je proti skupine LGBTI. Tak vám chcem povedať, že mi ukážte jeden jediný výrok Roberta Fica, namierený voči tejto skupine. Naopak vám chcem povedať, že táto vláda je pripravená podporiť štandardné práva pre túto skupinu, ktoré sa týkajú zdravotnej dokumentácie, dedenia a podobných vecí. Takže prosím, overujte si tie informácie, ktoré vy ako BBC o Slovensku šírite, pretože v tomto prípade, musím to povedať takto, že BBC klamalo. A to ma veľmi mrzí. Chápem, že ste si tie informácie asi neoverili, alebo ich máte od vašich kolegov, ktorí tu aj mnohí sedia. Ale to, čo ste napísali v BBC, boli lži. A ja by som sa vás aj touto cestou dovolil požiadať, aby ste ich oficiálne opravili.